Dina. Ponožky. Tebie jsem rozhodzila, tebie jsem uložila, co jsem jedela. Matejko, čo to je? Čo to máš? Kúkam, zvieravé paty, no, ven s tým. No, no ne, a ten kúpia, či v Lidli. No čo to je? Toto, že ho paty bola? Čo to máš? Ťuk! Ťuk! No skontroluj, koľko je nabitá baterka. No, ešte raz. A teraz povrtaj trochu, no. No, skontroluj baterku. Či ešte vydrží. Tak, správne. Ja to zjem. Nechcem. Ale Martin, nechcem. Martin, chceš? Prosím? Nechceš. Koláčik si dajte, babinka. Posledný. Dajte si, ja viem. No krásne.